Ahojte, tu je Elemento. Toto je 10. part hry Geometry Dash. No, poďme ďalej. Minule sme riešili, aká je veľká moja predstavivosť, alebo niečo také. Minule sme riešili jeden z mojich vymyslených príbehov. A tak dneska, teraz je 8:45, som mi sníval nejaký sen. Ešte som len nepovedal, že väčšina hier, čo som vymyslel, boli zo snov. No a môj rekord je z jedného sna 6. No a dneska sa mi niečo snívalo. No, hej, ešte som nerozmýšľal o tom, či z toho spraviť hru. Len som rozmýšľal o tom, či to dá do môjho hlavného príbehu. Na začiatku som vymyslel jeden dlhý príbeh, ktorý sa stále zdĺžuje. Najprv som ho nakreslil, ale nemal úplný začiatok. Potom som ho písal do niečoho, do zápisníka, kde mal akoby ešte niečo predtým, čo som začal kresliť, čiže akoby úplný začiatok a stále niečo z toho a stále do toho príbehu niečo pridávam. No a to sa stále zväčšuje. No a síce som ešte nezmýšľal o tom, či z toho sna spravím hru. Rozmýšľal som o tom, ako by som ten sen mohol dať do toho veľkého príbehu. No tak povedal som, že napíšte do komentárov, o čom by som mal rozprávať. Dobre? Pretože nemám o čom rozprávať. Keď tak mi povedzte, keď nechcete, aby som tak veľa rozprával. No. O čom mám rozprávať, to mi napíšete v komentároch. Nevadí? Áno. Poznáte niekoho menom Gamerovec, skrátka Gamer, a men toho z 97, skrátka Ment 97. Najprv Gamer natočil normálny Minecraft. Potom Technic Pack 2 série. Potom s Mentom natáčal čarovný Minecraft. Potom natáčal s Mentom Futurecraft, čo ešte tá séria ide. A zatiaľ tá séria stále ide, má 59 dielov a stále sa zväčšuje. Gamer vravel, že bude ešte veľa dielov. No a tak. Čo? Dovidenia, keď dáme na budúce.